Prídem k tebe v máji, sadnem si na lavičku a poviem: ahoj dedo, ahoj babka. Ďakujem za víťazstvo. Pre mňa, pre nás, pre všetkých. Zem našich hrdinov. Naša česká a slovenská zem je poliata krvou našich predkov. Jej zem, po ktorej kráčame, bola vydobitá bratmi, sestrami, ktorí zaplatili tú najvyššiu cenu za našu slobodu, a to životom. Životom a jediné, čo chceli, aby sme si našu zem vážili a ctili. Vážili si krásu a to, čo nám tu zanechali. A jedinou našou povinnosťou je nezabudnúť na hrdinov a hrdinky. Nezabudnúť na nich, čo pre nás spravili. Čo dokázali, ako obetu museli priniesť pre nás všetkých. Preto naša jazda na autách, motorkách im do neba má zaniesť odkaz, že sme nezabudli. Preto vás všetkých pozývame na našu jazdu. Jazdu nás všetkých, ktorí si vážia hrdinov. 1.5. Frídek Místek, Paskov, Ostrava, Hrabine, Čeladná. 2.5. Bžest, Brno, Ožechov, Starovičky. 3.5. Bratislava, Slavín, Krupina, Zvolen. 4.5. Rimavská Sobota, Košice, Skároš. 5.5. Dargov, Trebišov, Michalovce. Pridaj sa, zdieľaj, posielaj, informuj. Pridaj sa k nám na jazdu s názvom Zem našich hrdinov a spoločne im zakričíme do neba trikrát hurá hrdinom, hrdinkám, že nezabúdame a že ich obeta nebola stratená, že ich životy nikdy nebudú zabudnuté a ich pamiatka bude večná. Ukážme spoločne silu a srdce hrdinám, hrdinkám do neba, že zem, po ktorej kráčame, je posiata popolom našich predkov a vďačíme im za slobodu a životy, ktoré máme a že môžeme tu dnes byť. Zapamätaj si, že pomník môže byť zničený, ale pamäť nikdy.